Dnes zase pár slov k Borisovi Kollárovi. Zneužil Boris Kollár a Michal Aláč Slovenskú informačnú službu? Volám sa Zoroslav Kollár a som predseda politickej strany Právo na pravdu. Pamätáte si na kauzu Borisa Kollára a Barbory Richterovej? Jún 2023. Ex-partnerka vtedajšieho predsedu parlamentu posiela otvorený list do Národnej rady. Tvrdí, že ju sleduje Slovenská informačná služba. Boris Kollár to okamžite označuje za absurdné klamstvo. Pozrite si pre pripomenutie dve videá. Dnes zasadal kontrolný výbor na preverovanie SIS. Musím povedať, nikdy som nedal Siskov sledovať Barboru Richterovú. Členom kontrolného výboru sa nás pýtali na medializované informácie týkajúce sa údajného sledovania jednej osoby. Evidenčné číslo, na ktoré upozornila Barbora Richterová, polícia nenašla do svojej databáze. Ako si to vysvetľujete? Patria tieto vozidlá Slovenskej informačnej službe?